Pokiaľ ide o partnerstvo medzi Čínou a Slovenskom, toto nám vytvára nové možnosti. Vytvára nám možnosti používať rôzne inštrumenty a nástroje, ktoré sú s týmto partnerstvom spojené. Mám na mysli rôzne komisie, rôzne výbory a musím pripomenúť, že krátko po tejto ceste na vláde Slovenskej republiky bude bod programu, ktorý nazvem teraz po anglicky follow-up našej návštevy v Číne, kde presne chceme povedať, čo sa bude diať po tom, ako sme podpísali strategické partnerstvo. Ja som priateľ Číny a to každý o mne vie. Rovnako každý o mne vie, že sa držím zásady, že nie je možné zasahovať do vnútorných záležitostí inej krajiny. Čína je obrovská krajina, ktorá vyžaduje rešpekt. Preto naše vyjadrenia typu politika jednej Číny, že Čína je globálny hráč, to nie sú formálne prejavy. A preto my rešpektujeme Čínu ako krajinu, ktorá sa vydala svojou vlastnou cestou. Rešpektujeme túto cestu, pretože je veľmi efektívna. To ukazujú ekonomické výsledky. To ukazuje spôsob života ľudí. To ukazuje vplyv Číny na svetovú politiku. A z tohto titulu si myslím, že je veľmi správne, že naša cesta bola takto orientovaná. Veľmi pozorne sledujem to, čo hovorí pán prezident. Pán prezident má rôzne iniciatívy, medzi inými aj tie, ktoré hovoria, že treba využiť potenciál, ktorý má ekonomika, potenciál medziľudských vzťahov, potenciál inovácií, potenciál výroby, nielen na zlepšenie životu v nejakom konkrétnom štáte, ale na zlepšenie života na celom svete. Takže v tomto duchu je pre mňa to, čo hovorí pán prezident Čínskej republiky, veľmi inšpiratívne. Mnohí v Európe podceňujú Čínu. Existuje podobne akási činofóbia. Ja odporúčam každému, kto má tento problém, ja ho nemám, aby Čínu navštívil. Aby videl každý ten obrovský rozvoj, ktorý Čína dosiahla. My niekedy hovoríme, prepáčte za také odľahčenie tejto témy, že Čínu ekonomicky dobehnúť nie je možné, ani keby ste utekali oproti. Preto treba každé jedno slovo, ktoré čínske vedenie povie, zobrať úplne vážne.